zdravím. Dneska vám porozprávam o výbere pôrodníka. Ja to stále hovorím mojim klientkám, že nech to nechajú na náhodu, nech si nikoho nevybavujú. Ja som celkom aj proti tomu, pretože aj tak to vôbec nemusí výjsť, ako vy si to vlastne naplánujete. A zároveň podporovať niečo, čo je vlastne nelegálne, tak mne to príde také zvláštne, ako keby ste tomu lekárovi alebo lekárke vôbec nedôverovali. Nechať to na náhodu. Na 95% sa nič nestane, všetko pôjde fyziologicky, pekne tak, ako má, a to odrodia všetci. Ak by nastala nejaká patológia, s ktorou si nevedia poradiť, tak je tam stále iný lekár. Takže ja by som to brala skôr takto. Ja som nikdy neplatila nikomu a stále som dôverovala, že urobia maximum, čo je v ich silách. Takže to je vlastne môj názor na výber pôrodníka a možno, že prekvapivý, krátky, ale tak asi je to o tom. Ďalšou témou je pôrodný plán. Tie pôrodnice, ktoré majú ako štandard pôrodné plány, tak tam treba mať už vlastne, keď idete na CTG od 36. týždňa, tak vlastne postupne sestričky budú vám nie že kázať, ale navrhnú vám, aby ste si vlastne vypísali pôrodný plán. Je to formou takých bodov, čo chcete, čo nechcete. Pri niektorých otázkach možno, že nebudete vedieť ani sa vyjadriť, alebo v niektorých pôrodniciach je tzv. Pôrodný checklist. To znamená, tiež tam máte v bodoch, či chcete, či nechcete a tak ďalej. A veľakrát je to tzv. Proforma. Aj keby ste neviem, čo tam napísali, tak sa to neudeje. Ale v rámci marketingu rôznych pôrodníc, tak už veľmi pekne pokročujú v tom, čo si mamička žiada a čo nie. Nie za všetkých okolností sa môže dodržiavať pôrodný plán, pretože ak vy chcete striktne spontánny pôrod a proste niečo sa skomplikuje, tak aj keby ste sa na hlavu postavili, tak tá operácia bude či už z vitálnej indikácie toho dieťatka alebo z matky. Takže je to skôr také len, že áno, chcela by som, ale ak sa niečo zmení, tak samozrejme súhlasíme s niečím iným. V tom pôrodnom pláne by mala byť, či chcete sprevádzajúcu osobu pri pôrode alebo nie, a vlastne koho. Takisto v prvú dobu pôrodnú, či chcete stráviť, ja neviem, keď má pôrodnica vaňu, či chcete ležať vo vani, relaxovať, teplá voda veľmi dobre urobí, alebo chcete ju stráviť horizontálne, čiže veľa sa prechádzať na feedlopte. Takisto je tam, či podporiť kontrakcie oxytocinom alebo nie, ale veľakrát ani neviete, čo vám tečie do fľaše, ak už ste napojení na nejakú infúziu. Takisto je tam, či chcete epiziotomiu alebo nie. To je presne o tom, čo som hovorila, že 90% mamičiek sa nemusí nástrihovať, takže keď tam zaškrtnem, že neprajem si epiziotomiu, ale som tých 10% alebo dieťatko má rúčku alebo niečo, tak proste sa to nesplní. Ale v 90% by sa malo splniť, keď si tam zaškrtnete, že áno, neprosím si vlastne nástrih hrádze. Takisto je tam o tlačení na brúško, prípadne o tom, keď sa niečo skomplikuje, keď idem už na operáciu, aký typ anestézy si vlastne zvolím. Či to bude spinálka alebo celková, toto budem rozprávať vlastne na budúce. Takže aj ten typ si môžete teoreticky aj zvoliť, niekedy vám bude navrhnutý. Ďalej je tam popôrodné obdobie, čiže ten bonding alebo koža na kožu s tým dieťatkom po pôrode. Ak si to tam zaškrtnete a dostanete dieťatko o 1,5 hodiny na minútu, tak to nie je splnený bod, proste to je niečo úplne iné. Takisto prikrmovanie, rooming in, to všetko si tam môžete vlastne vypisovať. A s pôrodným plánom má byť oboznámený vlastne komplet personál, má to byť podpísané primárom oddelenia. Takže v tomto vidím problém v pôrodniciach, ktoré nie sú na takéto niečo zvyknuté, pretože sa z toho každý smeje. A preto mojim klientkám vlastne hovorím, aby si to nepísali, aby potom neboli násmiech a veľakrát náschval. Hej, toto je taká, že vydobnica, čo ona v dnešnej dobe chce, že ona chce dieťa po pôrode. Proste to je niečo zvláštne. Ale v pôrodniciach, na ktoré to sú zvyknuté, tak tam to vôbec nie je problém.
V Anglicku som tiež mala pôrodný plán, vlastne pri vstupe už mi pôrodná asistentka počas tehotenstva hovorila, že vypísať si pôrodný plán, určite tam nebolo, že budem rodiť 32 hodín, to som myslela, že zvládnem možno do 15, ale dvakrát toľko bolo, ale je to skôr o tom, že približne čo a ako by mohlo byť a nemusí byť. Ten pôrodný plán má byť písaný v takou normálnou formou. Žiadne prikazujem, zakazujem. Videla som pôrodný plán aj v takomto znení, rôzne paragrafy a v prípade, že sa nesplníte tento požiadavok, tak súdnou cestou, bla bla bla. Proste toto nie je pôrodný plán, to je, ja neviem, provokácia celého personálu, alebo neviem. Takže asi o tom. Ten pôrodný plán by mal byť možno na nejakú A4, možno niečo trošičku viac a v pôrodnice, ktoré to akceptujú v pohode, tie pôrodnice, ktoré na to nie sú zvyknuté, tak radšej tam ani nepísať takéto vaše nejaké želanie 21. storočia, lebo budete na smiech. Čo sa týka pôrodov doma, sú rôzne alternatívne metódy vedenia pôrodu od, ja neviem, takých dvoch pánov, Odent a Laboyer. To je vlastne v takom prítmi, v pokoji, dotepanie pupočníka. O tom dotepaní pupočníka som ešte nehovorila, lebo tu sa veľmi to ani nepraktizuje. Aj niekoľko sekúnd naviac, ktoré vlastne v dnešnej rýchlej dobe nie sú, môže niekedy bábätku pomôcť. Nie vo všetkých prípadoch, lebo niekedy sa nesmie dotepať pupočník, ale môže to vlastne táto ako keby transfúzia pomôcť tomu dieťatku. Tie pôrody môžu byť rôzne. Je taký lotosový pôrod, je orgazmický pôrod. Ja by som neverila, že môže žena dostať orgazmus pri samotnom pôrode, ale mala som jednu mamičku, čakala 4. dieťatko a pri druhom pôrode mala orgazmus. Bola prvá a jediná, čítala som o tom viacej, ale pre mňa to je vlastne nepredstaviteľné, ale vraj to je. Pri tých pôrodoch doma celkom sa rozmohli pôrody doma skrz toho, že mamičky sú proti tomu, aby sa rodička brala ako pacient, aby vám niekto v nemocnici hovoril, čo môžete, čo nemôžete, nemáte súkromie, nemáte intimitu, nemáte individualitu pacientky a tak ďalej. Takže ja verím, že bážia po niečom takom svojom. Keby ste počúvali ženy, ktoré rodili doma, z nich ide taká veľká eufória, krásna, že keby tehotná počula len tento názor, tak ide rodiť doma. Ani sa jej nečudujem. Ale zase z druhej strany je toľko vecí, ktoré môže nastať počas, ja neviem, 10, 15, 20 hodín, kedy žena rodí. Oni majú veľa naštudované, oni si to študujú dopredu, čo sa môže a ako reagovať a tak. Ale sú veci, ktoré sa vlastne nedajú ovplyvniť a tam ide o sekundy. A ak rodia mimo zdravotníckeho personálu, tak to si už vôbec neviem predstaviť, ako vlastne vedia. Ani pôrodníci niekedy do poslednej chvíli nevedia, ako presne to dieťatko funguje pri tom otáčaní a pri tých všetkých pohyboch, ako srdiečko reaguje a tak. A oni to vlastne si myslia, že to tak prírodne dajú. Áno, ženy rodili niekedy doma, ale bola veľká mortalita, to znamená veľmi veľa žien, percentuálne na počet obyvateľov zomieralo pri pôrode alebo v tesnom popôrodnom období a takisto novorodencov. A v našich podmienkach, kedy je vlastne hospitalizácia rodičky, tak je to veľmi malé. Keď jedna žena ročne zomrie, príklad hej, na celom Slovensku, už to je v telke, už to je výstraha, je mine zomrela žena v nemocnici, ale veľakrát sú v ohrození života aj mamičky, ktoré rodia doma a už prídu do nemocnice vykrvácané, alebo nastane taká veľká ruptúra tam dole, že šije sa to 2 hodiny. A tie pôrody doma, ja chápem, mamička si vlastne tlačí a dýcha, ako ona chce, nie ako jej niekto iný diktuje. Má dieťatko i hneď po pôrode, dotepe si pupočník, vníma to celé, nikto ju neruší, ako ja to chápem. Je to veľmi pekné, ale každá 5. žena má nábeh na nejakú komplikáciu. Ak sa to zachytí v tom minimálnom štádiu, len tom začiatočnom, tak vlastne nejde to ďalej.
Ale ak sa to nezachytí, tak sa to môže rozvíjať do nejakej veľkej tragédie. V zahraničí sama som mala možnosť rodiť doma. Pôrodná asistentka už na začiatku tehotenstva vlastne mi dala na výber, či chcem vlastne pôrod doma alebo v nemocnici. Keďže sme bývali v mestečku, ktoré je ďaleko od pôrodnice, nejakých 25 km a sú tam veľké zápchy, tak som si nevedela predstaviť, ako by som mohla ohroziť svoje dieťatko tým transportom, ak by už niečo bolo. V zahraničí je to tak, že pôrodná asistentka, ktorá vedie ten pôrod, má komplet SARSAM, to znamená nejakú tašku plnú medikamentov, rôznych vecí pri sebe. To znamená, že v tom štádiu, kedy je náznak patológie, už zasahuje medikamentózne a vlastne sanitka je pred domom, pred bytom tej rodičky. Čiže ona, keď dá sanitkárovi vlastne rozkaz, že sa niečo deje, potrebujeme ísť do nemocnice, volá sa i hneď operačná sála, čiže kým oni dojdú, operačka je už pripravená, lekári čakajú vlastne s rukavicami, už sterilnými všetko a ide sa vlastne riešiť, či už mamička alebo to dieťatko. V našich podmienkách, kým sa zistí niečo, že fakt tá mamka, ktorá treba sama rodí s manželom alebo neviem s kým, a keď jej už začne lepiť, že už vidí, že aha, toto je už väčšie krvácanie asi, jak je normálne, kým sa dostane do nemocnice, kým sa pripraví trebárs operačná sala, dieťatko odíde. Kým sa to nedieje často, tak tie ženy vlastne sa budú podporovať ďalej a ďalej. Ale v našich podmienkach, poprvé je to nelegálne, aj ísť k pôrodu, ako viesť ten pôrod, takisto aj tá rodička má potom problém, pretože na tie veľké peniažky, ktoré sa dostávajú po pôrode, je potrebné, aby dieťa sa bolo narodené vlastne v zariadení nemocničnom. Takisto pediater môže mať problém s tým prijať dieťatko, ktoré nebolo vlastne tým celým novorodeneckým systémom vlastne vyšetrené i hneď po pôrode. Takže majú s tým trošičku problém, ale ja som skôr za tie pôrodné domy. Pôrodné domy sú spojenie toho intímna, po čom vlastne mamičky túžia, tie, ktoré rodia doma, ale zároveň je tam hneď operačná sála, prípadne pôrodná sála s tými všetkými medikamentóznymi vecami. Čiže keď sa niečo skomplikuje, prejdem 3 metre a rieši sa. Takže to spojenie toho, že áno, mám súkromie, ten pôrod je vedený rodinne, čiže je to veľká udalosť v tom živote ženy. A prípadne, keď tam chce, ja neviem, rodinu, alebo čo, videla som videá, kedy 5 detí dookola bazéna a všetci tam tety, krstné a neviem kto. A všetci sa vlastne tešia z toho príchodu toho ďalšieho člena do rodiny. U nás to je nemožné. U nás je problém vôbec jedného manžela dostať ku pôrodu a prijať ho, že je tam a že je súčasťou toho pôrodu. Takže to by malo byť nejaký štandard 21. storočia, že ten pôrod je zážitok, ten pôrod je o vás a nie, že ste jedna čiarka, že áno, sme porodili. O tom, že do poslednej chvíle dávam šancu prirodzenému pôrodu a nehniť pri prvom náznaku vlastne už ísť na operačku, že to žena nezvláda. A veľa žien to aj tak berie. Také sklamanie z toho, že to nezvládli spontánne. Ale ak by sme dopriali čas tomu celému a rozvinutiu a neviem čo, tak bolo by to OK. Takže prajem všetkým, aby mali práve ten zážitkový pôrod, aby neriskovali rôznymi vecami, ale podporujem mamičky v tom, že áno, má sa niečo zmeniť v tomto pôrodníctve, pretože nemalo by sa rodiť tak ako pred 30 rokmi, ale dnešné ženy chcú niečo viac. Chcú dieťa a nechcú sa pýtať niekoho, či si môžem svoje dieťa zobrať. Na budúce vám porozprávam o operačnom ukončení toho tehotenstva, o tom začiatku. Takže majte sa.